The Eagles nakoniec prehrali so Spojeným kráľovstvom Račanským 3-4. Pri mikrofóne David Filičko, golman The Eagles. David, v závere ste tou svojou bojovnosťou, úžernatosťou doťahovali, ale nakoniec predsa o jeden gól prehra. Tak áno, dostali sme dva také góly po strelách hneď z prvej, tam trošku zlyhala obrana. Ale ináč naozaj prehrávali sme 4-1 a potom ku konci sme sa snažili tlačiť. Podarilo sa nám streliť dva góly, škoda, že neprišiel aj ten štvrtý. Dneska sme konečne to zahrali trošku, že aj vpredu, ale stále tam ešte čo doľaďovať. Napriek 4 gólom inkasovaným to nebol najhorší výkon z tvojej strany dnes? Som tam na to, aby som skúsil niečo chytiť, tak máme, keď si pozriete štatistiky aj z minulých zápasov, tam máme hojne obdržaný gól, takže tam to na tú bránu letí strava za druhou, jedna za druhou, takže niečo musím chytiť z toho, takže mohol som chytiť aspoň dneska jednu tu viac, dalo sa, mohol byť remíza, ale tak škoda. Obrana by mala asi lepšie podržať ťa. Vravím, tam dneska sme dostali tieto góly hneď z prvej, z rohu, z autu, hneď to rozohrali z prvej, to musí obrana si vykryť, nesmie taká strela prísť vôbec. David, ďakujem. Díky moc. Pri mikrofóne máme aj Miloša Maťuša zo Spojeného kráľovstva Račanského. Miloš, sám si sa pochválil, teda, že si strelil najkrajší gól, ale asi podstatné je to, že ste nakoniec, aj keď teda súber doťahoval na 4-3, ale predsa ste vyhrali. Áno, konečne sme skončili tú našu šnúru prehier dnešným zápasom a vyhrali sme síce o 3 góly, ale potom to super začal doťahovať a už to nebolo také ľahké. Ale nakoniec sa to obratilo dobre aj pre nás a samozrejme super bol kvalitný, ak viacej tímov v tejto súťaži a mali sme čo robiť, ale skončilo to na náš prospech. A mohol by si to tak povedať, že už za stavu 4-1 ste mysleli, že v podstate jasne by ste to mali dotiahnuť do víťazného konca a nakoniec ste boli prekvapení, že to bolo také tesné? Áno, každopádne toto bola tá mentalita, že vyhrávame 4-1, takže sme upustili a dopadlo tak, to dopadlo. No. Mali sme čo robiť na konci. Takže bude si treba dávať pozor na to v ďalších zápasoch. Jednoznačne. Miloš, díky. Ďakujem. Díky moc.